Ahoj, vítaj na mojom kanáli Zdravý chrbát online. Viem, že názov je Zdravý chrbát online, ale dnes si ukážeme aj cvičenie, ktoré je zamerané na posilnenie kolenného kĺbu. Jeden z veľmi dobrých cvikov, ako posilniť koleno, stehenný sval, sú drepy. Avšak keď si utrpel nejaké zranenie, si po operácii, tie drepy sú dosť zložitá záležitosť. Pretože nemôžeš hneď zaťažovať to koleno, ale musíš ho zaťažovať postupne. Dnes ti ukážem, ako môžeš šetrne odcvičiť drep. Na to, aby som odcvičil bezpečný drep, potrebujem stoličku alebo niečo na sedenie, kde máte stabilitu. Dôležité je aj, ako sú postavené nohy, čiže tie nohy sú pevne na zemi. Chodidlá nie sú pri sebe vytočené a kolena od seba, ale chodidlá sa nachádzajú pod kolenom. Jemne sú kolená od seba, ďalej ako sú bedrové kĺby, predpážim ruky a postavím sa. Pozíciu nôh už vieme a už len nám stačí previesť cvik. Predpážim ruky a postavím sa. Sadnem si a postavím sa. Stolička nám umožňuje byť si istý, že nespadneme a preto, aj keď mám slabé koleno, môžem pekne zacvičiť drepový cvik. Môžem takisto aj sa viacej predkloniť, ak to ide ťažko, vdvihnúť sa. Opäť sadnem si, predkloním sa, sadnem si. Tento cvik si môžem sťažiť dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je skrátiť dobu sedenia. To je doba sedenia, tu skrátim. To znamená, že len sa dotknem a idem hore. Len sa dotknem a idem hore. Alebo potom znížením sedacej plochy. Čím nižšie som, tým ťažšie idem. Opakovania sú individuálne. Nepreťažuj to koleno. Necvič zo začiatku drepové cviky často alebo dlho. Postupne prispôsobuj cvičenie svojmu zdravotnému stavu. Dúfam, že som ti dal pri tomto videu dostatok informácií, ako si môžeš posilniť koleno jednoduchým, bezpečným drepovým odcvičením. Ak máš nejaké otázky, napíš na môj mail, ktorý vidíš na obrazovke a ja ti odpoviem. Poprosím ťa ešte o like, alebo ma začni sledovať a opäť dozvieš sa viacej o svojom tele a ako si môžeš pomôcť.